oni ešte nevedia. Vieš, to je v piči. A oni sú tak v piči, že to si nevedia ešte ani predstaviť, čo bude. To nevedia ani uhnúť. Lebo Vojtuš nám to potvrdil, že zrušil som výsluh kvôli tomu, že išiel do piči, ušiel. A keď ušiel kvôli Kovažikovi, musia naložiť. A ešte Vojtuš sa pýtal, že prečo sa to pýtate vlastne? No. On sa pýtal, prečo to vlastne, na čo vám to je? Hovorí, ty nebol ako dôkaz, to je vypovedať. Teraz čiže Vojtuša vlastne... Vojtuš je svedok teraz. Je svedok. Proti Kovažikovi, to bol dôkaz. A hlavne teraz si vezmi, že poslali rozumenie o úkonoch. Suchoba, Semanko a Široký. Áno, Široký potom. A hlavne nedal Petro. No. A je zadržaný. Hej. Viete, ako Petrov je pre nich najväčšie zlo, čo môžu mať. To oni ešte nevedia. Vieš, to je v piči. A oni sú tak v piči, že to si nevedia ešte ani predstaviť, čo bude. To je konečné. Ja byť Čurilom, tak už teraz obúvam také tie, čo má Forrest Gump, tie väčšie tenisky, vieš, čo z nich prebehol? Celú Ameriku, čo z nich prebehol. To je zastav. Že sa zastavieš, už tam je nechce utekať. Už tam je. A čo bude dál? Ja idú domov. Aj žabka videl. Toto je super. Koľko, vieš, aby si teraz Klimet rozmýšľal v tom zloženom senáte? Čo spraví?